Vážené dámy, vážení páni, strana Smer je absolútnym víťazom v počte udelených 363. Najnovšie dostal tento dáček od generálneho prokurátora opäť Robert Kaliňák. Dokonca ho dostal bez toho, aby generálna prokuratúra mala k dispozícii daný spis, čo sa stalo vôbec poprvýkrát v histórii, ako na to upozornila špeciálna prokuratúra. Za žiadneho generálneho prokurátora nebolo využívanie a zneužívanie paragrafu 363 tak spolitizované ako práve za Maroša Žilinku. A opäť sa ukazuje, že v strane Za ľudí sme mali absolútnu pravdu, keď sme Maroša Žilinku do funkcie generálneho prokurátora nevolili. Pretože to, čo predvádza dnes generálny prokurátor, to nie je normálny výkon spravodlivosti, ale je to megastroj na udeľovanie 363, prevažne samozrejme pre ľudí z okolia Smeru. Takisto je absolútne nehorázne, aby generálna prokuratúra, ktorá má dozerať na zákonnosť procesov, aby podľa medializovaných informácií sa prepisovali a účelovo sa manipulovali nahrávky. Generálna prokuratúra je tu na to, aby strážila zákonnosť vyšetrovaní a nie, aby sa podielala práve na manipulácii nahrávok, ako na to upozornili viaceré médiá. Dnešné amnestie sa volajú 363, pretože vidíme, ako počas 3 rokov pomáhajú oslobodzovať ľudí z okolia Smeru, ľudí, ktorí sú podozriví z páchania korupcie, z podplácania alebo z inej trestnej činnosti. A práve preto po voľbách je našou absolútnou prioritou v rámci koalície. Priorita je reforma prokuratúry a úprava paragrafu 363. Druhá vec, ku ktorej by som sa chcela vyjadriť, je, že včera Robert Fico ukázal, ako si predstavuje spravodlivosť po voľbách. Prerazil akékoľvek ľudské dno, o politickom dne ani nehovorím, keď do predvolebnej kampane zatiahol súkromný život novinárky a zatiahol súkromný život sudkyne. Ja naozaj nemám absolútne žiadny dôvod zastávať sa novinárky z denníka N, pretože denník N o strane Za ľudí alebo o mne nenapísal za 3 roky prakticky nič pozitívne, ale v rámci politickej kampane odporným spôsobom starať sa do súkromného života novinára a starať sa do súkromného života sudkyne je prízemné a je absolútne primitívne. Dnes je to novinárka, zajtra to môže byť ktorýkoľvek iný občan, ktorý bude niečo nepekné písať o strane Smer a bude mať to šťastie, že sa ocitne na Facebooku Roberta Fica a stane sa terčom nenávisti a urážok. A skúsenosť z toho tu už máme, už vieme, ako to vyzeralo, pretože práve za čias Fica a Pellegriniho polícia pre mafiu sledovala nepohodlných ľudí, novinárov, sledovali Jána Kuciaka, zisťovali si údaje o ich deťoch, o súkromnom živote, o ich autách, o ich dennej rutine. A policajti, ktorí to pre podsvetie robili, tak dnes sú už právoplatne odsúdení. A sú odsúdení práve kvôli tomu, že polícia mala rozviazané ruky. O Ficovom súkromnom živote by sa dali písať celé romány do červenej knižnice, ale nikto z politikov sa neznížil k tomu, aby toto robil. Pretože súkromný život je práve preto súkromný život. Samozrejme, pokiaľ sa to netýka výkonu funkcie alebo verejných peňazí, ako to bolo v prípade štátnej radkyne Troškovej. Slovensko nikdy nečelilo takej otvorenej hrozbe zničenia právneho štátu, ako čelí dnes. Fico sľubuje pomstu, ukazuje, akým spôsobom sa vysporiada s nepohodlnými ľuďmi a už teraz z nich robí terč nenávisti a hnevu. A zároveň je veľmi pravdepodobné a mnohé snahy tomu nasvedčujú, že po voľbách najvyššou prioritou Smeru bude oslobodiť všetkých zločincov a korupčníkov a predovšetkým Kočnera pustiť na slobodu, čo by bol absolútny výsmech spravodlivosti. Viac môj kolega Jan Magošík, nech sa páči. Vážení dámy, vážení páni, v posledných dňoch registrujeme v mediálnom prostredí množstvo informácií o tom, ako údajne existujú dôvody na obnovu konania v prípade právoplatne odsúdeného zločinca Mariana Kočnera. Na základe nejakého odpočúvania, ktoré sa malo v minulosti
diať a ktoré bolo podľa dostupných informácií riadne schválené súdom. Nebudeme teraz špekulovať o tom, z akých zdrojov a odkiaľ táto informácia vyšla a aký oligarcha alebo oligarchovia môžu mať záujem na tom, aby Marian Kočner stále mal nádej na to, že sa dostane v blízkej dobe von. A nebudeme ani teraz hlbšie rozoberať to, že celá táto policajná akcia s odpočúvaním, aj keď všetko nasvedčuje tomu, že bola legálna, sa diala ešte pod taktovkou vedenia polície začias Smeru, kedy bol policajným šéfom Lučanský a šéfom NAKY bol istý pán Zurian. Skôr by som sa v celej tejto veci chcel pozrieť na veľmi zaujímavú retoriku Smeru a jeho predsedu pána Fica. A možno, že si porovnal vyjadrenia a vzťah ku Kočnerovi z pohľadu tejto strany v čase. V októbri roku 2018, bolo to začiatkom mesiaca, v ten istý deň, kedy sa verejnosť dozvedela prvýkrát o tom, že obvinený Andrúško označil ako objednávateľa vraždy Jána Kuciaka Kočnera, natočil Robert Fico veľmi zaujímavé video, v ktorom hovorí o tom, že ukazuje sa, že pôvodné verzie, tým myslel verziu s talianskou mafiou, voči Smeru boli vymyslené a že najnovšie zistenia ukazujú skôr k ľuďom blízkym vtedajšej opozícii. Dokonca hovoril o tom, že vyšetrovací tím, ktorý všelikto spochybňoval, svoju robotu urobil dobre a vraždu vyšetril. No, o to zaujímavejší je potom obrad, ktorý môžeme sledovať, keď tento rok v máji vystúpil Robert Fico na tlačovej konferencii spolu s Robertom Kaliňákom, Tiborom Gašparom a Kočnerovým advokátom parom. A okrem rôznych fantasmagórií o alternatívnych vyšetrovacích verziách vraždy Kuciaka, hovoril o tom, že teraz už aj Kočnerová verzia bola v skutočnosti verziou namierenou proti Smeru. A ako to okomentovali aj viacerí mediálni komentátori, v priamom prenose si Mariana Kočnera adoptoval. Takže sused z Bonaparte už zrazu nebol popieraný, tak ako sa to dialo v roku 2018, kedy sa od neho dištancoval v zásade celý Smer. Najnovšie už Marian Kočner je znovu v zásade prepojený so Smerom. Fico pravidelne vystupuje na tlačovkách s dvorným advokátom Kočnera. A celé to vyzerá tak, že Kočner našiel u Smeru takto pred voľbami milosť. Tento posun ukazuje reálne veľmi nebezpečné tendencie, pretože keď vidíme, akým spôsobom Smer dnes otvorene pristupuje k rôznym trestným stíhaniam, ako pristupuje k tomu, že sa chystá na veľký revanš a na čistky aj v našom právnom systéme, tak naozaj treba povedať aj občanom, aj všetkým kolegom v politike a v politickej sfére, ktorí sa hlásia k nejakému demokratickému odkazu, že toto je vážny problém a je potrebné s ním niečo urobiť. Teraz by som veľmi rád odcitoval ako ilustráciu toho, že aké sú zámery Smeru s našimi kľúčovými orgánmi ochrany práva po voľbách, pána Kaliňáka, tak ako sme mali možnosť ho počuť na tzv. Pytliackej chate, kde Kaliňák hovorí: potom normálne príde akože rehabilitačný proces, kde sa normálne príjme špeciálny zákon o porušovaní ľudských práv v časoch Igora Matoviča, všetky pokuty sa zrušia, čo ľudia dostali za rúška, a všetky veci pôjdu do PI, špecializovaný súd zruší sa a všetko pôjde do PI. Takže toto je bývalý pán minister vnútra. A tu si treba uvedomiť, že hoci Smer a Robert Fico veľmi intenzívne útočia na špeciálnu prokuratúru, to, ako včera Fico nazval napríklad špeciálneho prokurátora Lipšica bastardom, myslím, že nepotrebuje žiadny komentár. V skutočnosti je najväčším problémom práve špecializovaný trestný súd. Treba si uvedomiť, že kto odsúdil Mariana Kočnera? Špecializovaný trestný súd. Kto odsúdil Kováčika? Špecializovaný trestný súd. Kto bude súdiť Bodora, Gašpara a ďalších? Špecializovaný trestný súd. A kto by súdil aj Fica a Kaliňáka, keby nedostali opakovane darčeky v podobe 363? No špecializovaný trestný súd. A to, akým spôsobom už teraz sa vyjadrujú politici Smeru vo vzťahu k špecializovanému trestnému súdu, znamená, že tak ako na generálnej prokuratúre dnes sa na hulváta udeluje 363, Kaliňák ju dostal dvakrát, plus keď sa pozrieme na zametanie kauzy Vietnamec pod koberec, tak je tam už zlatá trojka.
na ktorú v inom štáte by sa už niekto pozrel, u nás bohužiaľ nemá kto. Ale to, akým spôsobom sa k tomu pristupuje, ako sa chystajú valcovať právny systém, zakladá naozaj obrovské bezpečnostné riziko, akému ešte tento štát nečelil. A ešte posledná poznámka, a to je vo vzťahu k médiám a politikom, ktorí tak radi počítajú s prefarbeným smerom, čiže s Hlasom do nejakej ďalšej spolupráce. V prvej 20 kandidátov strany Hlas je drvivá väčšina starých kovaných smerákov, ktorí sa vôbec netajia tým, že takéto ťahy, aké predvádza pán Fico s kumpánmi, im vôbec nevadia. A naopak už sa aj verejne vyjadrujú, že so Smerom a so smeráckými praktikami by žiadny problém nemali. A toto je tiež riziko, ktoré by si mali aj naši partneri uvedomiť a mali by veľmi jasne komunikovať svoj postoj vo vzťahu nielen k Smeru, ale aj k Hlasu. Viac ešte k tomu povie naša pani predsednička. Nech sa páči. Je pravda, že Hlas má absolútne rovnakú retoriku ako Smer. Vyšetrovateľov nazýva mafiou. Opakovane sa vyjadruje k tomu, že chce zrušiť špeciálnu prokuratúru a špecializovaný trestný súd úplne rovnako ako Smer. Je to aj pochopiteľné samozrejme, pretože Hlas má vo svojich radoch jedného z najdôležitejších členov Petra Žigu, ktorý je obvinený. Toto je extrémne nebezpečná pozícia pre spravodlivosť na Slovensku a dokonca ani za čias Harabina sme neboli tak veľmi blízko k udupaniu právneho štátu. Žiaľ, niektoré politické strany legitimizujú zlo, ak sa hlásia k spolupráci s Novým Smerom, s Hlasom. A aj preto očakávame od politických strán, pretože je mesiac a pol pred voľbami, ak naozaj im záleží na právnom štáte, ak im záleží na spravodlivosti pre každého, že prestanú koketovať s predstavou spolupráce s Hlasom alebo dokonca so Smerom. Pretože v opačnom prípade ponesú priamu zodpovednosť za excesy, ako bude oslobodzovanie Kočnera a podobných. Progresívne Slovensko, ale aj KDH by mali voličom absolútne jasne povedať, kde stoja vo vzťahu k Smeru, kde stoja vo vzťahu k Hlasu, pretože toto vyžaduje základná férovosť voči voličom. Posledné roky vo vláde neboli ani ideálne, neboli ani ľahké, ale nikdy sme si nedovolili, aby mafia verejne ničila základné inštitúcie štátu. Nikdy sme nekryli odsúdeného zločinca, ktorého tu dnes niekto veľmi chce dostať na slobodu. A ja verím, že to ľudia nedovolia a práve preto vystavia Kočnerovým kamarátom vysvedčenie. A vyzývame aj ostatné politické strany, aby v tejto situácii, ktorá je naozaj veľmi vážna, jasne povedali, na ktorej strane stoja. Ďakujem. Nech sa páči otázky. Dobrý deň, Jakub Horáček, RTVS. Vy ste načrtli v súvislosti s kompetenciami generálneho prokurátora, že je potrebná reforma. Toto isté tvrdia iné strany, napríklad demokrati, ktorí tvrdia, že treba obmedziť kompetencie generálneho prokurátora alebo respektíve skrátiť jeho volebné obdobie. Súhlasíte s takýmito tvrdeniami alebo s takouto reformou? My sme navrhovali počas našej vlády viackrát obmedzenie paragrafu 363, aj mnohé prvky z reformy prokuratúry. Viac o tom povie kolega Magušín. Nech sa páči. Ďakujem. Tam je otázka, akým spôsobom by mala tá reforma prebiehať, pretože jedna vec je samotný paragraf 363. Myslím, že kolegovia z demokratov sa aj včera vyjadrovali, že sú za zrušenie tohto paragrafu. Ja si nemyslím, že z hľadiska trestného procesu je to úplne najlepší nápad, lebo tá 363 tamto svoje miesto má. To vám povedia mnohí právni experti a my s tým v zásade súhlasíme. Skôr je problém to, akým spôsobom je teraz nastavená, ako široko môže byť uplatňovaná. Preto sme aj navrhovali bez nejakých krvavých očí takú ľahšiu verziu, kedy by toto rozhodnutie generálneho prokurátora malo byť preskúmateľné a takisto, kedy by boli jasne napísané v zákone explicitne prípady, kedy 363 nemôže byť aplikovaná. To je taký prvý balíček a bohužiaľ parlament si v tomto nesplnil svoju povinnosť, pretože takú, povedal by som, že rozumnú úpravu jednoducho neprijal. Druhý podstatne zložitejší balík je samotná reforma prokuratúry. Dnes tu vidíme situáciu, ktorá nie je šťastná. Poviem to úprimne, bez ohľadu na to, že myslím si, že špeciálna prokuratúra robí dobrú robotu, ale
pre žiadny právny systém nie je dobré, keď sa tu bijú dve prokuratúry. A je otázne, či chceme ísť cestou nejakého základného rozdelenia jasných mantinelov aj zákonných pre obidve prokuratúry, alebo či chceme ísť cestou reformy generálnej prokuratúry, ktorá je potrebná, samozrejme je uzavretá. Tie kompetencie, ktoré má úplne na vrchu generálny prokurátor, sú príliš silné a vidíme, že keď tam nemáte naozaj excelentnú osobnosť, tak to jednoducho nie je zvládnuté. Myslím, že dôkazov máme viac než dosť. Je otázkou, či chceme len limitovať kompetencie generálneho prokurátora vo vzťahu k podriadeným prokurátorom, čomu sa nebránime minimálne na úrovni odbornej diskusie, alebo či chceme hovoriť o zmene systému ako takého, napríklad sa inšpirovať modelom štátneho zastupiteľstva, ako majú v susednej Českej republike. Toto je diskusia, ktorá nemôže byť vedená len medzi politikmi, ale musí byť predmetom naozaj širokej debaty aj s odborníkmi a zástupcami odbornej verejnosti. Čiže sme tomu otvorení, sme otvorení minimálne tým základným obmedzeniam, ktoré treba hneď prijať, a to je limitácia paragrafu 363 aj kompetencií generálneho prokurátora, ale o komplexnej reforme, ktorá by zmenila tento zastaraný a naozaj škodlivý model, myslím si, že je potrebná celospoločenská diskusia. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia Joj. Vrátim sa k tomu Kočnerovi. Ak som vás správne pochopil, že máte pocit, že sa tu vypúšťajú možno nejaké mediálne bubliny, že sa môže niečo takéto stať. Každopádne je to na ústavnom súde a čo mám tu informáciu, tak napríklad policajná inšpekcia zamietla to trestné oznámenie. Takže v konečnom dôsledku bude na najvyššie rozhodovať ústavný súd, pokiaľ príjme. Vlastne stále je to vo štádiu podania. Samozrejme, z hľadiska trestného práva ja si ani nemyslím, že to, čo skúšajú advokáti Mariana Kočnera, by reálne malo úspech a že by tam došlo k obnove konania, keby aj došlo, takže by Kočner vyliezol na slobodu. Skôr sme chceli upozorniť na, povedal by som, že výraznú zmenu retoriky aj Smeru a aj toho, že akým spôsobom sa chystajú naložiť s kľúčovými orgánmi ochrany práva. A tam, pri tom všetkom, čo sme už dnes aj za tie posledné roky videli, nie je vylúčené, že sa vymyslí ešte nejaká otočka alebo nejaké salto, ktoré by Mariana Kočnera dostalo von. Nakoniec, myslím si, že v tejto republike existuje množstvo vplyvných ľudí, ktorým strašne záleží na tom, aby tento človek, právoplatne odsúdený na 19 rokov, bol ticho. Takže nemyslím si, že v tejto situácii sa môžeme spoliehať na to, že právoplatné rozhodnutie súdu je úplne nezvratné. Hovorím to nerád, ale nemôžeme vylúčiť ani takýto scenár, zvlášť po tom, čo nám predvádza pán Fico so svojimi kolegami pomaly každý deň. Ďakujem. Ešte jedna otázka na pani Remišovú. Dá sa predpokladať, že čoskoro tu budeme mať mimoriadnu schôdzu skrz vládne návrhy. Už aj váš koaličný kolega, pán Matovič, sa vlastne vyjadril, že má záujem nejakým spôsobom doplniť o nejaké možno pozmeňováky, ktoré s tým absolútne nesúvisia, o čom sa má rokovať. Takže či budete mať teda ešte ambíciu s tou 363 niečo robiť? Pokiaľ budú ešte dovoliť nejaké mimoriadne schôdze. My máme pripravený návrh zákona, ktorý žiaľ nebol prerokovaný v parlamente v druhom čítaní, pretože kolegovia z SAS, ale aj Progresívneho Slovenska, Smer-Rodina, Smer, Hlas si chceli urobiť dlhšie prázdniny a všetky tieto návrhy zarezali. Okrem iného tam boli aj užitočné návrhy, napríklad defibrilátory v obciach a tak ďalej. Takže určite budeme mať ambíciu s tým niečo urobiť. Takisto my mimoriadnu schôdzu vítame, dokonca sme vyzývali pána premiéra, aby prišiel do parlamentu a predložil návrhy riešení v oblasti zvýšenia cien energií. Od budúceho roku hrozí, že ceny plynu sa zdvihnú o 110%, ceny elektriny takisto. Vláda odmietala plošné opatrenia, ktoré sme zaviedli my. To znamená, že reálne hrozí, že domácnosť, ktorá platila za plyn 200, bude platiť 400 eur za plyn. A chceme vedieť, čo táto vláda bude s cenami robiť. Pretože my sme tie opatrenia pripravovali 3/4 roka vopred. Nie je to ľahké, treba systém nastaviť. A treba to urobiť už teraz je neskoro. Takže to bude jedna téma, by mali byť energie. Druhá téma, my určite tú 363 tam predložíme a ja dúfam, že tá vôľa v parlamente sa nájde, aj preto, že vidíme, čo nám hrozí po voľbách, ak voľby dopadnú zle, ak občania si nechajú naše krásne Slovensko znovu zobrať. Ďakujem.
Ak Ak nie, sú ďalšie otázky, tak vám veľmi pekne ďakujeme za účasť. ďakujem veľmi pekne, prajeme krásny deň. Ďakujeme.